Rekreačný poukaz od zamestnávateľa tento rok využijú takmer 2/3 zamestnancov. 32% opýtaných zamestnávateľ tento benefit vôbec neposkytuje. Ukázal to prieskum verejnej mienky pre pracovnú agentúru Maxins Group. Viac o tejto téme si teraz povieme s Katarínou Garajovou z Asociácie personálnych a facility služieb Slovenskej republiky. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Blíži sa nám dovolenková sezóna, viacero zamestnancov pôjde oddychovať. Pripomeňme si prosím, aké sú to tie podmienky poskytovania rekreačných poukazov. Rekreačný poukaz zaviedla vláda do platnosti 1.1.2019, čiže k dnešnému dňu to je už viac ako 5 rokov, ako zamestnávateľia môžu využiť možnosť rekreačného poukazu. Rekreačný poukaz môžu zamestnanci využiť nielen na svoj oddych v rámci Slovenskej republiky, ale taktiež na detský tábor svojich detí. Nie je to samozrejme samozrejmosť. To, aby to mohli využiť, tak musia o to požiadať, až následne sa im bude vlastne refundovať daná čiastka. Rekreačný poukaz môžu využiť zamestnanci, ktorí pracujú zamestnávateľa, ktorý zamestnáva viac ako 49 zamestnancov, a taktiež môže požiadať iba zamestnanec, ktorý pracuje u zamestnávateľa nepretržite viac ako 2 roky. Inak táto možnosť zamestnancovi nevzniká. A ešte tá suma 275 eur. 275 eur za jeden kalendárny rok maximálne. Je to maximum. Áno. Vy ste uskutočnili prieskum, ktorý sa s využívaním rekreačných poukazov, dá sa povedať, že s tým súvisí. Aké sú výsledky toho prieskumu? Výsledky prieskumu sú naozaj zaujímavé, pretože sme očakávali, že viac zamestnancov využíva rekreačné poukazy a vlastne zapája sa, dá sa povedať, do tohto benefitu. Áno, už to môžeme vidieť aj na našej grafike. Tá otázka bola, či využijete ako zamestnanci v blížiacom sa dovolenkovom období rekreačný poukaz, na ktorý vám prispieva váš zamestnávateľ. 35% zamestnancov zvažuje túto možnosť a ďalších 20%, teda chce využiť túto možnosť, a ďalších 25% len uvažuje, či využije túto možnosť. Je rekreačný poukaz benefit, na základe ktorého si uchádzači o zamestnanie vyberajú aj toho zamestnávateľa? Áno, v určitej miere to môže byť jeden z možností, prečo sa rozhodujú zamestnanci, aby vstúpili do pracovného pomeru k určitému zamestnávateľovi. Avšak dovolím si tvrdiť, že podľa toho, ako naozaj vnímame tých zamestnancov, tak nie sa zamestnanec naozaj rozhoduje na základe väčších kritérií, a to je ako od pracovného prostredia, cez pracovnej morálky, cez možnosť kariérneho rastu, ale určitá skupina zamestnancov naozaj to môže vnímať veľmi pozitívne, pretože, ako ste povedali na úvod, nie všetci zamestnávateľia vlastne túto možnosť poskytujú. Vnímajú rekreačný poukaz zamestnanci ako odmenu za svoju prácu? Dá sa povedať, že v určitej miere áno, ale nedá sa to nejak konkrétne špecifikovať, do akej miery to vnímajú ako odmenu za svoju prácu. Ale áno, v určitej miere je to odmena, pretože ak chodím do práce, mám nejaké pracovné návyky, tak mám možnosť od zamestnávateľa získať aj nejaký tento, dá sa povedať, že benefit na rekreáciu. Onedlho začne parlament rokovať o zmene, ktorá práve s rekreačnými poukazmi súvisí. Ide o zákonné rozšírenie možností pre zamestnanca venovať ten poukaz aj svojim rodičom. Malo by to platiť od januára 2025. Zaujímali ste sa v tom vašom prieskume aj o túto možnosť? Áno, táto možnosť bola jedna z otázok, ktorú sme vlastne uskutočnili v našom prieskume. Je to výrazná legislatívna zmena, ktorá má platiť od januára 2025 a vnímajú to respondenti veľmi pozitívne. Ak by naozaj táto možnosť bola, tak väčšia časť zamestnancov zvažuje, že by vlastne túto možnosť darovali svojim rodičom na rekreáciu. Majú zamestnanci, nazvem to, voľnú ruku pri výbere toho ubytovania, v ktorom chcú tú dovolenku tráviť? V
Vo väčšej miere áno. Dá sa povedať, že zamestnanec si môže vybrať, v ktorom ubytovaní strávi svoj voľný čas, ale taktiež ja odporúčam si tým zamestnancom preveriť u konkrétneho zamestnávateľa, či nie sú nejakým spôsobom limitovaní, pretože môžu mať zamestnávateľia zazmluvnených svojich partnerov. Samozrejme, zamestnanec by keď bude spĺňať tie podmienky na to, aby si mohol tento rekreačný poukaz uplatniť, tak mal by byť informovaný o tých podmienkach, ktoré sú dané v tej ktorej spoločnosti. Na čo sa ten rekreačný poukaz vlastne dá využiť? Na aké aktivity, ktoré s dovolenkovaním zvyknú súvisieť? Tých aktivít je určite veľa. Nepochybne ide o wellness spa, wellness alebo hotely spa. Potom sú to rôzne lístky, napríklad do divadla, do kina, na koncerty. Dá sa to využiť na športové aktivity, ako sú napríklad plávanie, čiže vodné športy, taktiež fitness a taktiež aj turistika, čiže pobyt v prírode. Čiže naozaj ten výber je veľmi široký. Vy ste personalistka, už dlhodobo majú naši zamestnávateľia značný problém s obsadzovaním pracovných miest. Veľa z nich aj hlavne teda koncom minulého roka odišlo do predčasného dôchodku. No a tí zamestnávateľia už novými pracovníkmi veľmi nemajú kedy vykrývať tie chýbajúce pracovné miesta. Je to teda tak, že pracujú tí už ostávajúci zamestnanci vo firmách viac ako predtým? Samozrejme vnímame tento problém ako my na tom pracovnom trhu, ako personálna agentúra, že zamestnávateľom, ktorým chýba pracovná sila, tak zamestnanci musia pracovať viacej, čo samozrejme môže spôsobiť určitú dávku stresu, prípadne po určitom období aj vyhorenie. Zamestnanci by sa na to naozaj mali pozerať a mala by tam byť taká tá, sa dá povedať, že konsenzus medzi súkromným a pracovným životom. Je to dneska samozrejmosť. Samozrejme, že naozaj tá pracovná sila na tom pracovnom trhu chýba. Sú rekreačné poukazy využívané aj inde, v zahraničí, u našich českých susedov alebo v Poľsku, v Rakúsku? Nie, robili sme si teda prieskum, ako je to v zahraničí. Tému rekreačných poukazov naši susedia nepoznajú. Ako vedia naši zamestnávateľia podľa vás motivovať tých svojich zamestnancov k tomu, aby ostávali pracovať vo firmách, aby im bolo umožnené to, čo ste aj spomínali, zvážiť takú tú rozumnú mieru medzi prácou a rodinou alebo oddychom? Tak tých možností je určite viacej, ktoré má dneska ten zamestnávateľ k dispozícii. Samozrejme, je to ovplyvnené aj tými finančnými prostriedkami, ktoré ten zamestnávateľ konkrétny má k dispozícii aj na ten rozvoj zamestnancov, na to, aby im určil mzdové podmienky, čiže výhodné platové podmienky. A samozrejme, dneska sa zamestnanec rozhoduje na základe oveľa širších skutočností, ako to bolo v minulosti. A naozaj, ako som už predtým spomenula, že tá rovnováha medzi pracovným a súkromným životom je pre toho zamestnanca dneska veľmi dôležitá. Je to od pracovného prostredia toho zamestnávateľa, od vytvárania rôznych benefitov na tom pracovisku, od zapájania sa tých zamestnancov do rôznych komunikačných rozhodovaní a naozaj ich nápady, aby zamestnávateľ vnímal. Toto všetko vplýva na to, že či zamestnanec bude spokojný, a keď bude spokojný zamestnanec, tak určite bude u zamestnávateľa chcieť pracovať. Čiže okrem tých mzdových podmienok, ktoré sú naozaj dneska stále sú na prvom mieste, tak k tomu pristupuje ďalší rád tých benefitov, na ktoré personalisti v dnešnej dobe musia myslieť. To bola Katarína Garajová. Ďakujeme veľmi pekne a prajeme ešte pekný deň. Ďakujem pekne.